Takže vítajte u dnešného videa. Dneska to bude zase s fajnou. Potreboval som naťažiť nejaký netherite, aby som si mohol spraviť netherite backpack. Ja som to chvíľku ťažil a mám trošku. Vy ste ešte možno nevideli môj armor netheriteový. Som vlastne našiel netherite upgrade. Teraz ho predávam za strašné pálky. Ale 30 aj. Takže je to strašne moc. A môžeme si rovno nájsť ďalší netherite. A ja som ho vlastne našiel pomocou freekeny. Napríklad. Ježiš. Haló, gás, pomoc. Ja neviem, kde je. Ježiš, dobre. Tak som si všimol. A na mňa stále akože slávu. Asi. A jak to ja mám vidieť? Videlo sa to. Dobre, takže zášleme na gas a ideme rovno. Ja som ho rád akože zabil. Teda nás usúvali len. Ježiš. TR4 a? Jupi. Takže zbavili sme sa gasta, lenže ja som prišiel o to, že kde mám ten netherite a ten netherite je tu, ktoré to ložisko. Takže aby som sa mohol otočiť týmto smerom, vystavať sa hore, lebo blbý gás je úplne. A asi vám chcem dať nejaké tajemnici toho, jak je ťažiť netherite, takže môžeme ísť rovno na to. Takže ešte raz môžeme ísť rovno na to. Dobre, takže my sa vidíme po dlhej dobe. Ja som chvíľku ťažil. Teraz môžem len tak nezabaviť na tešiť vedra. Asi stíšim Minecraft. Možno ste z tohto videa nič nepočuli, lebo môj Minecraft bude strašne vlastný. No a ja som naťažil nejakých 12 kavčov vedry. Takže asi unequipiem backpack, nech nemám fire resistance, dám dole armor. A mám ináč hlavu nového hráča. Nepýtajte sa, ak sa tie hlavy si stavajú, možno ešte si aj tak všimli. Dobre. Toto som vám možno ešte neukazovala, ale ja tu mám automatické dvere, ktoré fungujú vlastne, takže dám si niečo na seba. Bum. Zase si dám niečo na seba. Chvíľka. Bum. Zase. A zase.
Je tam vlastne calibrated scout senzor, ktorý otvára a zatvára tie senzory. A tu mám takú vecičku, ktorú má celkom. V tej diere je 15 000 lávy, 15 000 blokov lávy. Trvalo to nejaké 2 hodinky, nie? Okolo nejaké 4, ale ja som trošku mal viacej tých drillov. A ináč môj drill sa nespawnul. Nákupom, neviem, či už som vám v tom nejakom videu hovoril. A tu mám vlastne boiler, ktorý mi získava 147 SP. Vlastne stres. To mám vlastne toto je rýchlejšie celé. Ja sa vyspím a dobre, takže trošku sa mi to laguje asi. Alebo neviem čo. Ja sa idem vyspať. Nemôžem. Taký plat. Dobre. Takže ja teraz musím vypieť tých 12 penčov negry, takže ja si môžem zavolať rovno 3 goldy. Počkaj. Ja tých goldov volím 12. A potom musím dať vypieť sem. Tak zatiaľ tu mám 4 goldy. Už došli. Dobre. A upgrade template mám ich strašne veľa chvíľ. Musím dať toto. A v tom potom bude ešte leather. No. Ideme písať. Dúfam, že teraz z toho nenapíšete úplne nejaké sprostnosti, že neviem písať. A to 4. Ja som úplne. Mám 3 nedready, ja teraz budem potrebovať iba jeden. Takže ti to pošlem naspäť. Keď tak prejdem alebo niečo si myslím. A teraz kliknem sem a boom. Jau. Dám dole backpack. A teraz spravím boom, boom a boom. A stalo sa s tým niečo? Ja mám tu stále taký istý. Dobre, tak myslím, že sa s tým nič nestalo. Dobre. Nič sa s tým nestalo, takže to je úplný kvápek. To si myslel, že aspoň niečo špeciálnosti stavať. No a nič. Takže ja si idem poslednú vec, čo spravím v tomto videu, je, že si idem odložiť hlavu a potom rovno môžem zeditovať, aby ste priateľ mali na čo pozerať. A možno si hovoríte, že v stredu nevyšlo video. Gorno vyjde asi štvrtok alebo piatok budúce. Nemal som zvláštny čas, mám tam teraz veľa. Mám tréningy, mám vyučovanie všetko. Vážne sa snažím spraviť najlepší content a za najlepší časťou vlastne stíham. A to by si z tohto videa mohlo byť už vlastne všetko. Na budúci týždeň v stredu možno nevidieť tiež video, ani piatok. Neviem, možno vyjde napríklad štvrtok. Nebudem vám to sledovať, že kedy videa možno už nevidie. Je taká šanca, ale
budú vychádzať. No a to je z dnešného videa asi tak všetko. Takže ja dúfam, že vás bavil a my sa uvidíme u ďalšieho videa s vami. Tak zatiaľ čau.